Povídání z profíky od české gastronomie. No, vždycky zasvítí to červený světýlko, tak všichni ví, že nahráváme. Už nahrávame, no. No, tak je dobré. Ono je to dobré sa rozprávať potom takto, že nevieš a prejde ti tá hodina alebo dve a máme rozhovor hotový a nevieme, že sme nahrávali. No, takhle to má podle mě i trochu být. Petře, vítej, alias Bůček. Já myslím, že není v Čechách jako člověk, gastronom a kdokoliv, kdo by neznal Bůček. A nebo myslíš, že je někdo, kdo vás nezná? Tak v prvom rade ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že si dorazil. Chcel som sa spýtať, že odkiaľ ste to tu od nás dozvedeli, že ja som bol taký, že čože. Evidentne máme nejaký fame na sociálnych sieťach aj medzi ľuďmi a tento rok to strašne pociťujeme, aj vďaka tomu, že koľko merču predávame a tých našich bočných projektov, čo máme, tak na všetko dobre reagujú tí ľudia. Tak asi to tak bude, ale lebo my sme v tom dvaja hlavní a to sme ja a Zuzina, moja priateľka, ktorí to vnímajú ľudia, že je Búček a Dezertín, ale všetko je to jedna firma. Proste zažíváte boom, fame. Áno, ale to som chcel ešte povedať, že my obidvaja stále sme v tom procese. Ja chodím predávať na Zelňák, ona pečie v kuchyni, v pondelky máme prepy, toho všetko sa zúčastňujeme, takže nemáme čas sa zaoberať týmito vecami. No, ten fame padá za Brnem, jako padá za váma, padá vlastně tak jako za tím nadšením, za tou energií, za tou přirozeností a za tou autenticitou. A já vždycky říkám, a v každém podcastu možná to zmiňuji, že věřím v to, že autenticita je nový luxusní zboží. Protože tu si chceš koupit, tu chceš. Jo? A ono se jí nedostává. Áno, to je strašne dobre povedané, ja som nad tým nikdy takto nerozmýšľal, ale veľa ľudí má buď prachy a niečo chce robiť, alebo má dobrý nápad, ale nevie to urobiť, ale musí sa tam spojiť všetko. Že má dobrý nápad, byť húževnatý, veľa tvrdo pracovať na tom. A toto je všetko, ten balíček tej autenticity. A to veľa ľudí si chce kúpiť za tie peniaze a potom už tí zákazníci to vycítia, podľa mňa. Že to tak úplne není. No a hele, ty jsi živel, jo, jako už jenom jak jsme tady se přivítali a prostě přišel. Pro tebe není náročný si držet autenticitu, ty to žiješ, jo? Nerozmýšľame nad tým držať si autenticitu. Robíme to tak, ako to cítime, čo je autentické a díky Bohu sa to ľuďom páči a majú to radi. A jak si vlastně rýsuješ ten svůj koncept, jo? Protože nad tím, jako autenticita je fajn, ale vlastně jako musíš se někdy i trochu kontrolovat, jestli nejdeš jako, jak ty se držíš v tom konceptu možná, nebo se nedržíš? Ja si myslím, že to je taká cesta rôznych náhod, zhod, správnych miest v správnom čase a tak, ale už to tak nie je. Už sme trošku väčšia firma, je nás veľa, máme veľa zamestnancov, už to treba nejako riadiť. Ale na začiatku to bol úplný punk, kde sme si my dvaja so Zuzinou otvorili ten Búček na tom Zelňaku, tú búdku, nič sme o tom nevedeli, iba sme to strašne chceli. Po prvom dni to bolo úplne ináč, ako sme si to predstavovali. Ono to bolo totiž tak, že my sme otvorili v jeden deň na takej akcii, volá sa to, že Picnic Box za Restaurant Day. Ono to už tuším ani nefunguje v Brne, ale vtedy nás zavolali, lebo my už sme začali tie sociálne siete riešiť ešte pred tou otváračkou. Takže ľudia o nás vedeli a tešili sa na to, že čo bude. Dávali sme aké recepty, budeme mať čo nové, prinesieme do Brna, ako sa snažíme, ako sa nám veci nepodarili, niečo sa nám rozlialo a boli sme zase autentickí a tí ľudia tam prišli. No ale my obidvaja mimo gastra, Zuzina vyštudované medzinárodné vzťahy a Gimpel dokončený. Robili sme všeličo iné a otvorili sme si podnik, kde úplní tupci, obidvaja, sme v ten prvý deň, my sme ani nevyskúšali tie veci v tom footraku, my sme nevyskúšali ten friťák, my sme ho prvýkrát zapli vtedy. My sme predtým, keď sme skúšali hranolky, tak sme ich smažili v hrnci. A tam boli tie stavané friťáky nové a my sme ich zapli v ten deň, tak my sme tam došli a vôbec sme to nevedeli, ako má byť grill, ako má byť ten friťák zapnutý. Máme informácie od ľudí, čo tam došli, čo je najkrajšie na tom, že síce sme dostali úplne niečo iné, čo sme chceli, ale všetci sme boli spokojní. Takže takto sme začali, aby si nemysleli ľudia, že to je všetko premyslené a niektoré veci boli aj náhody. Ale ja len chcem povedať, že my sme naozaj tvrdo a húžev na to pracovali na tom, aby sme
mali ten úspech, ale nie úspech medzi ľuďmi, ale ten úspech, aby sme vrátili požičané peniaze, aby sme si zarobili aspoň na to živobytie, aby sme mali dobré vzťahy s dodávateľmi, aby boli naši zákazníci spokojní. A tieto veci boli pre nás dôležité a teraz vidím, že to bola tá správna cesta. Vztahy. Presne. A vlastně svůj pocit jako spokojený a dobrý práce třeba. Presne. Jo? Prostě jít spát a mít úsměv na tváři. Áno, a není to kvôli peniazom. Áno. A není ten primární efekt jako jezdit 14krát do roka na Maledivy a postavit si 3 baráky. Chodíme raz za rok na Bali. Jo, no tak, hele, tak jako. A máte tam oblíbený bistro? Máme. Všechno víme, ale hele, jaký byl ten první den? Jako když spíš konec toho prvního dne. Ja by som ti... Ten prvý deň bol, na to? Jako... Jasné, úplne presne si to pamätám, ale ja by som ti povedal prvých pár dní, to je zaujímavejšie. Ten prvý deň sa skončil, ešte ti poviem, že v akej sme boli finančnej situácii. Keď sme začínali ten prvý deň a už sme mali nakúpené suroviny a uvarené to jedlo na ten prvý deň, tak sme mali dokopy 22 000 korún na účte. Dobrý, no. Všetko sme mali kúpené, ale mali sme 22 000. Takže, keby sa nám ten prvý deň nepodaril, tak by sme nemali ani moc na tie ďalšie dni na suroviny. Takže sa nám to muselo takto podariť, čo sa podarilo a my sme kupovali zo dňa na deň suroviny. Potom dni, ako sme skončili, tak sme išli večer do prípravne umývať riady, do noci, začali sme variť, a ešte sme išli domakrát dokúpiť nejaký koloniál, múku, sol a tieto veci, čo nám chýbali, lebo nie, že by sme nemali miesto, my sme nemali prachy na to, aby sme to kúpili. Takto sme úplne začali. No, ale tá prvá akcia bol to jeden deň a povedzme o 4 dní sme mali otvoriť našu normálnu prevádzku, ako sme na zelenom trhu a v ten deň začínali vianočné trhy. Takže už nás ľudia vedeli, teoreticky sa to celkom podarilo a o tých pár dní sme otvorili na tých vianočných trhoch, takto po jednom dni sme si nakupovali, v noci sme varili a už asi 4. alebo 5. deň sme to takto pokračovali, robili sme, ja neviem, že 22 hodín denne. Obidvaja sme sedeli v kuchyni na zemi, plakali, že my nechceme toto robiť, že vôbec nás to nebaví, že takto sme si to nepredstavovali. Bolo to iba o tom, že sme nemali systém, nevedeli sme ako na to, ale aj tak sme vydržali a potom sme si všetko ten systém našli a vlastne o nič nikdy nešlo viac, ako iba o to, aby tí ľudia dostali dobré jedlo. No. O nič viac. A to sme sa snažili, ale tie začiatky boli takéto, že fakt nám bolo zle z toho, že vôbec sa nám to nepáčilo, sme si to predstavovali, že to bude krásne, budeme sa tam s ľuďmi rozprávať, ale úplne to bolo ináč. A teraz, keď sa na to pozriem spätne, tak díky Bohu, že to bolo tak, lebo o to viac si to vážime teraz. Aha. A kdy se ti poprvé sekli záda? Jak kolikátej den? Ja to viem, neviem, ktorý deň to bolo, ale presne viem, že k nám došiel Lukáš Hejlik s gastromapou. Jo. A Zuzina, ktorá bola do tej doby väčšinou za kasou, ja som bol za grillom, tak v ten deň išla na grill, mňa sekli záda, som zostal doma a náš zákazník, ktorý s nami zostal kamarát doteraz, tak išiel za kasu. To bol náš prvý zákazník a tak tam došiel Lukáš Hejlik prvýkrát k nám. Je super, no Lukáš to musí mít prostě speciálně. No Lukáš je velký propagátor jako Brna a přirozený, tak čím toho zdravíme. Čau Luky. Čau Lukáš. Hele, ty první dny většinou, jako ty si říkáš, že si toho prostě vážíš, jo? A to je ono. Přistupuješ s tím s nějakou pokorou. Jak se ti dařila ta pokora vlastně? Bavili jsme se o prvních dnech. Jaký jsou ty tvý poslední dny? Jo, jako v čem jste jiný a co je jiný a je tam oveľa väčšia zodpovednosť za ľudí, ktorých zamestnávame. Kolik ich zamestnávajú? Máme ich 10 zamestnaných a plus ešte máme 2 ďalších brigádnikov a my sme 2. Takže tí brigádnici chodia rôzne za kávovár iba jedenkrát do týždňa. Ale máš 10 zamestnancov. 10 zamestnancov máme normálne na plný úväzok. Aha. A vlastne ja som to aj hovoril, že ja som šťastný vtedy, keď k nám chodia ľudia, ktorí sa dobre najedia, spokojní odídu. Lebo o nič iné viac nejde, ja to viem sám od seba. Ide iba o to dobre sa najesť a mňa to už prestáva baviť, jak niekedy je väčšinou okolo toho veľa humbuku, ale ja niekedy chcem dobré jedlo a okolo toho môže byť niečo, ale to jedlo je pre mňa hlavné. Mám rád jednoduché dobré jedlo. A druhá vec, kedy som najviac spokojný, je tá, kedy sú zamestnanci spokojní a darí sa im v živote. Fakt je to možno také klišé, ale nám závidia ľudia v Brne, kolegovia, ktorí majú rôzne podniky, aký tým sa nám podarilo zostaviť. My ja nevieme, ako sa nám to podarilo, je to možno tak, že vránok v rane si sadá, že sa okolo nás lepia ľudia takí istí, ako sme my.
A oveľa viac sme dbali na to, aby si sadli do kolektívu, aby sme si my sadli medzi sebou, aby boli tí ľudia spokojní v práci, aby sa dobre cítili. A keď niečo nevedeli, tak sme sa medzi sebou naučili tie veci. A ja som sa od nich naučil veľa vecí. Takže tá pokora je tam stále viac a viac, lebo ľudia majú rôznu predstavu o tom gastre, ty máš viac podnikov, tiež vieš, ako to je. Máme obrovské obraty, ale tie zisky niekedy nie sú až také veľké. Keď zamestnávaš veľa ľudí a stane sa ti, že 2-3 mesiace sa nepodaria, tak ty to platíš zo svojho. No, to sa snažím taky vysvetliť ľuďom. No. Netreba im to vysvetľovať, lebo niektorí to nechcú to počúvať, nechcú to vidieť, ale pre mňa je dôležité to, že keď sa darí tak firme, že ja viem v kľude, že keby sa, ja neviem, rok niečo stalo, tak jak prišla tá doba, ktorú ja nechcem spomínať, tak aby sme vedeli v kľude platiť a udržať si ich zamestnancov. To je pre mňa strašne dôležité. Rok aspoň, no. Jo. Hele, mně se, to je tak hezký prostě, jo, si takhle povídat, protože to, co ty říkáš, v to já věřím jako 100%, podepíšu to a dá se takhle přistupovat, ať seš malej, i když seš větší. Jo? My máme nějakých 200 zaměstnanců a já si troufnu říct, že nekecám, že ty zaměstnanci jako ví, že nemají šéfy jako úplný kokoty, když to řeknu. Jo? Snad teda doufám. Jako, sebechvála smrdí, já se nechválím. Ale jako... Honza Vlachinský má tu knihu. Honza tady byl. A tam jsem chtěl právě trošičku doputovat, protože ten brněnský vibe je takovej, jako samozřejmě v takový pozitivní závisti, jak se vám to tam kurňa jako takhle podařilo, jo, jako, jak to, že to Brno tak funguje, jo, protože prostě všichni to tak, jako kdo není z Brna, tak to tak jako pozoruje a říká si kurňa, dobrý, jako všechno. Ale vy jste tam vlastně i mezi sebou jako takový přívětivý. Nebo máte takovou partu? Jako, popiš nám to Brno trochu, kdo tam nežije. Je to zaujímavé až vtedy, keď dojde niekto zvonka a upozorní nás na to. My to nejak nevnímame, ale stáva sa mi často, že dojdú nejakí obchodiaci, ktorí sú z Prahy alebo z nejakých iných veľkých miest a tak. A fakt tam fungujeme tak, že keď niekomu niečo chýba v hospode, tak ten druhý mu to požičia, či je to nejaký tovar, alebo je to nejaký prístroj. Voláme si medzi sebou ľudí, poprehadzujeme si a je to fakt nezištné. A vidie to aj v tom, jak chodíme konzumovať. Ja chodím do Ego chodí, neviem, do Doughboya a celé sa to hýbe, že my v tom gastri, ak je to možno aj trošku menšie, tak chodíme medzi sebou míňať tie peniaze a tá ekonomika sa potom aj hýbe, lebo ono to je strašne dôležité aj chodiť na rôzne miesta, aby sa tie peniaze hýbali, lebo vždy dáš potom príležitosť tomu človeku, aby minul niekde tie svoje peniaze ďalej. Ale to, čo hovoríš, tak ja to úplne nevnímam. Pre nás to je, možno, že sú tí ľudia takí ako ja, ako to vidíš teraz, ako ti rozprávam. Ešte ma napadla jedna vec, že v Brne vznikli podniky, ktoré majú na starosti ľudia, ktorí tam študovali, skončili so školou a niekde boli vo svete, alebo mali nejaký sen. A ten svoj podnik urobili. A čo je hlavný rozdiel oproti Prahe, alebo oproti Prahe z centru, že ten podnik musí byť pre Brňákov, lebo Brňáci ti neodpustia. Takže musíme sa o to viac snažiť, aby tí ľudia chodili stále a stále, lebo my toľko turistov nemáme. Sú prísni. Sú prísni a takisto, jak ti ocenia, keď im to chutí, tak takisto ti to neodpustia, keď je niečo zle. Jo? Takže možno toto je ten rozdiel v tom. Ale zase, ja neviem, ja čo mám obľúbené podniky aj v Prahe, tak si myslím, že tie vôbec nie sú postavené na turistoch. Hele, my třeba, já nevím, Jelen, všichni mi prorokovali, že to děláme pro turisty, my tam máme do 3 až 5% turistů. Fakt? No, my to... Ty brďo. Jo. A to jste brutálně v centru. No a my jsme třeba, když jsme začínali, tak jsme vůbec neměli stránky jako v angličtině a vůbec nespolupracujeme se skupinama. Ja som to ani neviem, na ktoré podniky som to myslel, ale je to tak všeobecne, čo sa bavím s tými ľuďmi. Jo. S tými majiteľmi podnikov a tak. Ona ta autenticita je, já si pamatuju, vlastně lokál v Dlouhý vyšel jednou v nějakým bedekru světovým a najednou tam začali chodit ty Vietnamci nebo Číňani s foťákama a prostě ono to jako nechceš možná do toho jako by zapadnout. Naštěstí jako prostě je to tak. Ale hele, já jsem se chtěl dostat k jedné věci.
Byl jsem v Brně, kdy to bylo říjen a přijel jsem tam pozdě a on už my kámošíme s Patrikem Potočárem z Bratislavy z Queensboro. Dělá super jako smashburgery, prostě bomba jako. Na obchodnej. A my jsme si tam dali sraz, jakože se potkáme a on mi říkal, hele, ty znáš Brno, kam mám jít? Já jsem řekl, jdi do Bůčku na Zelňák prostě a to. No a přišel a říkal, borci byli sold out už. Čímž to, samozřejmě o té knížce si popovídáme. Ale kdy tak býváš sold out? Nebo jak to... Ono je to naše také prekliatie. Je to už takový, možná takový, a je to i nějaký, jakože i prístup, akože to... Nie, ono to tak není. Dám to trošku na pravú mieru, možno, že sa to dostane k viacej ľuďom a pochopia to. Ono je veľa dní, kedy to tam není napísané. To znamená, že my sme tam aj do večera, do 8 a aj sa to nepodarí vypredať. Ale keď to tam napíšeme, tak je to informácia pre ľudí práve, aby nešli. V ten deň. Takže máme silnejšie dni, máme slabšie dni. Je to normálne ako v každej hospode. Je veľa tých dní, kedy je vypredané. Závisí to od počasia, lebo sme vonku. Dokonca to závisí v Brne od toho, či je týždeň pred výplatou alebo po výplate. Záleží to od toho, či sú prázdniny alebo nie sú prázdniny. My paradoxne máme celé Brno, hovorí, že cez prázdniny, cez letné není kšeft. My ho máme oveľa viacej, lebo práve za nami cestujú tí ľudia. Jasne. Takže od tohto to všetkého záleží, ale keď v ten deň sa pozrieš na ten náš buď Instagram alebo Facebook a nič tam nie je napísané, to znamená, že my sme tam. Ale keď tam 3 dní nič nenapíšem, tak tebe sa to nedostane a ty to nevnímaš. Jasne. Ale keď tam na 4. deň napíšem, že sold out, tak ty vidíš ten príspevok. Takže ľudia to majú zakorenené tak, že je stále sold out. Ale je to tam napísané, je to informácia iba pre ľudí, keď je to fakt vypredané. My sa snažíme teda navyšovať tie porcie aj ku koncu týždňa, aj keď je lepšie počasie a tak. A je to, ako väčšinu času máme naplnený food truck tak, že sa už viac do chladničiek nezmestí. A tým je to dané vlastne. Je to jako v tom berlínským gemíze kebabu, jakože tam máš konstantní frontu a modlíš se, aby už byl jako konec dne občas? Ja si to úplne pamätám, keď nastupoval náš sušéf, ktorý vlastne, sme sa bavili o tej knihe, ktorý tam kreslil tie nadpisy do tej knihy. Tak nastupoval, učili sme ho veci a mal takú prvú veľkú smenu, kedy bol fakt záhu, bol to nejaká sobota a trvalo to asi, ja neviem, že 3 hodiny. 3 hodiny není tak veľa. My chodíme síce ráno na 8, ešte ďalšie 3-4 hodiny si to pripravuje, ale tá reálna práca ťažká bola 3 hodiny. A on potom skončil a hovorí, že ty kokos, ja cítim jak v bani v Karvinej, keby som bol alebo niekde. Ja s tým chvíľom, vieš, nenapiješ sa, nestíhaš, iba ideš. Jedeš, búcháš. No a rekordy, máš zapsaný den, kdy jsi byl nejdřív sold out, a nejdýl? Nemám, nechcem to takto ani kontrolovať, nechcem si dávať tu... Mňa to skôr mrzí, že sme tam není potom pre tých ľudí dlhšie. Dokonca som radšej, keď máme obedy a trošku sa nám stopnú, nám reálne niekedy zostane, lebo robíme stovky porcií, nechcem to hovoriť, je to povedzme od 100 do 500. Jasný. Teraz na Vianočných trhoch fakt robíme niekedy aj 300, 400, 500 porcií denne, čo je extrém. To na dvoch ľudí to vydať, to je... To až uslyší niekto doma hospodu. No, to je extrém. Ale som radšej, keď sa stane to, že máme nejaký počet porcií, ono sa to po obede stopne a my sme tam ešte ďalšie 2-3 hodiny a tých pár porcií pedávame pomaly a dojdu si tí ľudia, ktorí to nestíhali, ktorí došli na výlet v kľude. Takže ja som z toho skôr nešťastný, keď sa to vypredá skoro. Hele, a my říkáme, jako, že svět nemá logiku, jo, ale ten gastroprovoz jako jasný. Pondělí, pátek, sobota, neděle. Má ten tvůj biznis nějakou logiku? Myslíš z toho... Jo, jako, že už prostě, dneska je pondělí, listopad, něco, jako, že už ho umíš číst, anebo občas nemá logiku? Áno, a dokonca som sa to naučil až teraz, po tých 7 rokoch som si v tom našiel systém, lebo si zober, že my sme otvorili, 1,5-2 roky sme boli otvorení, potom 2 roky sme boli skoro zavretí a teraz teraz to zisťujeme všetko, ako to je normálne. Je to tak, že najväčší biznis máme na jar a na jeseň. A je to z jednoduchého dôvodu, čo sme nejak vyzistili, že je najlepšie počasie na to jesť vonku, okolo tých 20 stupňov. Je lepšie ako 35 a je lepšie ako minus 10. Úplne najväčšie kšefty potom máme v tých 3 týždňoch na Vianočných trhoch. Samozrejme, lebo my sme súčasťou zeleného trhu a sme súčasťou Vianočných trhov. A posledné 2 roky mali sme pár nejakých mediálnych vecí, kde sa nám podarilo dostať sa do rôznych relácií a tak ľudia nás vedia. Videli sme. A začali jazdiť teraz cez leto. Takže úplne na začiatku to bolo jar, jeseň, ale a určite je to tak, že je to od útorka do soboty, to ide od spodu nahore.
OK, sobota je nejvíc nebo pátek? Najsilnejšia. Sobota je tvůj nejsilnější den. Áno, sobota je môj najsilnejší deň. Je to aj teraz cez trhy. A od kolika do kolika máš otevřené? Od 11:30 do vypredania a v soboty sme tam tak do 3:00. Ráno. Nebo odpoledne? Od 11:30 ráno do 3:00 do odpoledne. Do odpoledne. Áno, takže 4 hodiny. Ty vole. Jo, dobrý. A nejsilnější den? A nejsilnější deň. Tedy máme najviac porcií a sme tam najkratšie. No tak jako v Brně vlastně funguje i ten noční život dobře. Jako o tom si nikdy neuvažoval, že by se z toho zúčastnil? Nebo už není kapacita, nebo... Takto. Ja som si, jak sme boli tí amatéri v tom vstánku dvaja, ešte bez zamestnancov, na začiatku sme potom mali nejakého jedného brigádnika, potom sme ho prijali, potom sme mali 2 zamestnancov, takto sme išli asi 3 roky. Tak som si nevedel predstaviť, ako by sme vedeli otvoriť niečo nové a ako by to fungovalo, ako by sme to vedeli riadiť. Momentálne máme zamestnancov, koľko som povedal, máme otvorenú dezertínu, máme otvorený búček, robili sme knihu, ktorá nám trvala 3/4 roka to spraviť celé, nafotiť, napísať, všetko dať dokopy, aby to bolo v poriadku, zaplatiť to a tak ďalej. Takže 3/4 roka. Do toho máme strašne rozbehnutý merch, do toho sme teraz rozbehli svačinku, ktoré sú také špeciálne bučkovské krabice, ktoré je ešte úplne pilotný projekt a toto všetko robíme. A keď ti to poviem, tak stále to robíme z jedného miesta. Oni ľudia stále majú ako keby pocit, že či neotvoríme nejaký nový bar, nejakú večernú prevádzku a ja už som teraz absolútne není limitovaný tým, že čo, iba zase to musím veľmi chceť, alebo musíme to obidvaja chceť, že musí to byť práve ten správny šmrnc to musí mať, to, čo chceme robiť a nemáme teraz taký ten nápad, ale keď niečo príde, tak možno, že to bude odvíjať od nejakého priestoru, wow, tento priestor je ten dobrý, alebo sa to bude odvíjať od ľudí, že stretneme niekoho, s kým by sme vedeli robiť niečo ďalšie dobré. No a prípravnú máš? Nemáš nejakú? My máme centrálnu prípravňu, máme v hoteli, ja neviem, koľko izieb má ten hotel, ale oni prestali pred 6 rokmi variť. Ideál. A pred 2 rokmi nám celú tú kuchyňu, dajme tomu, že je tam, neviem, 30-40 izieb, takže dosť veľký hotel. Jasne. A celú tú kuchyňu nám prenajali. Máme tam komplet všetky svoje prístroje, všetky konvekťáky, všetko sme si postupne, jak sme si našetrili, tak sme kupovali. A už nám začína byť malá. A paradoxne, a o tom sa moc nebavíme, je to kvôli dezertíne. Dezertínu máme otvorenú ten malý podnik, kde Zuzka to rozjela, co? Áno, kde máme croissany a kávu. Je to 17 metrov štvorcových, je to veľká asi ako toto štúdio. Jo. Ale tam sa 4-krát denne zaváža a v tej celej veľkej centrálnej kuchyni 4 cukrárky non-stop pečú, robia ručne všetko, croissany a tak. To je rodeo drive, to je ako... A v posledný mesiac nám strašne veľa ľudí hovorí, že vy toho strašne veľa robíte teraz. A my, že ja neviem, ja to tak nevnímam. Ale určite budúci rok ja si chcem dať trošku voraz. A chcem sa vrátiť aj viac na Zelňák, lebo som zistil, že psychicky si tam najviac oddychnem. Že to je tá práca, ktorá ma najviac baví. Z toho všetkého. Ja. Ja tam chodím stále. Ja som tam minimálne 1 až 2 krát do týždňa. A na ten prep do tej kuchyne, čo máme začiatkom týždňa, tak to si kontrolujem samozrejme, aby to bolo tak, ako si to predstavujem. Ale ono je dobré aj pre mňa sa s tými ľuďmi rozprávať a viem, že mám vypnuté zvonenie a že nemusím riešiť e-maily, nemusím sa s nikým rozprávať a tým pádom si tam aj oddychnem. To úplně jsi mi dostal do toho stavu, jo? To je skvělý. Včera jste měli hovězí krk, byla krásná kompozice toho burgeru, jako bylo to famózní. Kdy jste vyprodali včera? Protože, aby jsme to uvedli, my natáčíme v úterý 5. na Mikuláše, 5. prosince a Českou republiku zavalil sníh, jo? I Brno, nebo ne? Máte áno, snežilo totálne. Snežilo. Jo. A bylo pondělí. Tak jak to včera probíhalo? Není to úplne taká normálna situácia, lebo sú vianočné trhy. No. Takže my máme kšeft teraz každý deň. Jo. A snažíme sa pripravovať toho veľa a máme iba druhý pondelok tento rok otvorené. Mali sme minulý a tento pondelok, takže to skúšame. Ale boli sme tam, tuším, do 6, do 7. Jo. My aj sa snažíme byť teraz do večera kvôli tým trhom, lebo ono tie kšefty sú večer kvôli tým drinkom teplým a tak, takže sa tam snažíme byť do večera každý deň teraz. A vlastně my jsme v těch gastropodcastech já se hodně bavím i třeba o tom, jak ty lidi vlastně rostou v tom podnikání a jak o tom přemýšlejí, protože logicky, když dáš velký porce, rosteš, máš přípravnu a začínáš přemýšlet o těch procesech. V jaký fázi jste jako v tom růstu? Jste už jako, když to řeknu, v situaci, kdy vás ty procesy jakože musíte zavádět a že už to jako chcete zavádět, nebo ještě tam jako necháváš tu volnost trochu a...
Vždy sa to odvíja od toho jedla, to je sveté a podľa toho sa nastaví všetko. Jídlo je svatý. Áno, to sa nastaví, aké je veľké, čo je tam na tanieri, aká surovina sa použije a od toho sa odvinie, koľko bude stáť, alebo kto to bude koľko, ako dlho pripravovať. Takže procesy sú tam nastavené, ale nie na úkor tých procesov by sa menilo nejaké jedlo. Je tu postavené jedlo, ktoré je úplne najvyššie a podľa toho sa určuje všetko ostatné. A teď mi řekni, my jsme s Honzou Vlachinským jsme tu probírali takovou jako zajímavou fázi jako budování té firmy, že už jsou jako velký, on to manažuje jako tím svým stylem, ale jakože dospěl do fáze, kdy vlastně musel najmout jako HR manažerku. Jo, vybírali takým demokratickým způsobem. S Lukášem Žďárským, který je vnitroblok, teď otevřel Gram, tak jsme si povídali o tom, že on jel na punk na začátku, ale že najednou jako roste a už jako vlastně musí jít do těch procesů. A možná i trochu jako třeba ty začátky svý jako je jiný. Cítíš sa byť inej? Nebo jak vy? Jako... Ja stále sa cítim byť tam, kde sme boli, lebo ešte nemáme týchto ľudí, ktorí by za nás robili tie zásadné veci. A stále máme nad všetkým nejakú kontrolu a máme o tom prehľad. Máme prehľad o objednávkach, máme prehľad, aj keď objednávky za nás už niekto robí, ale máme o tom prehľad, máme prehľad o tom, čo je na sklade, máme prehľad o tom, kto u nás robí, s každým sa osobne poznáme. Takže si stále myslím, že sme není dostatočne veľký na to, aby sa to ešte strácalo. Ja si myslím, že sa láme možno pri 20 zamestnancoch. Jo, ono se to láme i třeba jako dvě věci se lámou. Finance a HR. Já říkám HR, jako prostě práce s lidma, protože ti rostou, ta administrativa, teďka oni mají nějaký sny, pocity, jako a najednou, jako... Ja ti ešte len do toho skočím, ja by som bol najradšej, keby túto vec niekto robil za nás. Ale všichni. Áno, lebo ty sa dostaneš potom do štádia, kedy chceš niečo vytvoriť, niečo urobiť, niečo zlepšiť a zrazu zistíš, že ten je chorý, ten má nejakú zlú náladu, ten má niečo a našťastie sa nás to až tak netýka, lebo fakt máme dobrý ten tým, ale niekedy to stane, ale nechce sa mi to riešiť. No a já vlastně se tak jako pozvolna sunu do takového prostoru otázkového, který mě hrozně zajímá, protože jste úspěšní, děláte to dobře, ten drive je jako velký. Ty musíš dostávat jednak strašně moc nabídek na to, hele, pojď, tady máme prostor jako od majitelů baráků, kámošů a oni vás chtějí všude a všichni vás chtějí tahat jako kamkoliv. Sami jste úspěšní a ten úspěch je naplňující. A dost často přicházejí ty úvahy, jako co dál. Už to přichází? Jako, jak o tom přemýšlíte do budoucna? Protože ono, to, čo sa stalo teraz, ako sme, tak to je vec roku. Dozadu pred rokom sme boli oveľa menší, alebo pred rokom a pol. A teraz sme už o dosť väčší. A pre nás už toto bol veľký skok a vlastne sme aj trošku pyšní na to, že sme to dokázali sami. Tie ponuky prichádzajú. A čo som sa naučil od Zuziny, čo je strašne dôležité v biznise a nesmieš tým nikoho naštvať, je vedieť, kedy povedať nie. Vedieť to povedať slušne a vedieť si stáť za tým. Povedali sme veľkým hráčom aj z Prahy a tak sme povedali nie. A možno, že sa to niekomu nepáčilo, ale za to som strašne rád a teraz sme dokázali tými svojimi činmi, že tie rozhodnutia boli správne. OK, super. Já mám takový, no možná ten tajný plán, já jsem ti ho řekl před podcastem, ano, hej. Tady ho zmiňovat nebudu, ale myslím si, že v tom něco je. Lenže to je iné sa dohodnúť na tom, že povedať nejaký plán, ktorý by bol taký, že pre obidvoch výhodný, alebo že ti nejaký veľký hráč ponúkne, že poď pre mňa robiť. Vieš, to je trošku rozdiel. Jo, to je pravda. Aha, jo, tak vieš. To rozumím. Jo, rozumím. Mám na stole knížku Sold Out. Bůček. Znám ten příběh, jak jste vymýšleli ten název, protože ty jsi to někde v nějakém rozhovoru říkal. To je asi splněný sen trochu, ne? Je. Co? Je strašne. Na to musíš být pyšnej, ne? Som veľmi. Ja by som sa možno o tom aj trošku rozprával. Ono je vlastne zbytočné to propagovať, lebo vydali sme 3000 kusov a je ich asi 200 alebo 300 ešte v obehu. Takže už to je jedno, už len chcem, aby to ľuďom robilo radosť. Tá kniha mala vzniknúť pred 2 rokmi a díky Bohu, že nevznikla, lebo určite by nebola taká, ako je teraz. Nespolupracovali by sme na nej s ľuďmi, s ktorými sme na nej spolupracovali. A za mňa je úplne 100% presne taká, ako som si ju predstavoval, aj Zuzina. A je taká, aká sme, je taká drzá, punková, vlastne aj v úvodzovkách neprofesionálna, je vtipná, je farebná a
okrem toho sme sa tam otvorili. Tam sú recepty, na ktorých sme postavili búček, je tam na originál búček, na naše barbecue omáčky, je tam kapitola, ako robíme hranolky. Každý, kto chce tieto naše tajomstvá vedieť, tak si to tam môže nájsť. A ten proces bol úplne úžasný. To veľmi s nimi pomohol ináč Lukáš Hejlík, lebo nás spojil aj s Peťom s Dupom, to je jeho sused, ktorý v tých Říčkach, alebo kde oni bývajú. Honzo, jak tam mají. Áno, oni sú tam traja. Ten grilling captain, neviem, či to nejak registruješ. Tak on má na starosti tú knihu celú. A spojili sme sa s dobrými ľuďmi, fotograf to spravil úplne úžasne a je to také, keby som... Lebo veľa vecí sme tam nerobili, vieš, ten výber farieb nám museli pomôcť grafici. Napísal tie nápisy ten Matúš. Ale fakt si stojím za tým, že od srdca vyšla tá kniha od nás a je presne taká, ako sme si predstavovali. Už som počul na ňu aj také, že niekoho naštvala, že není to presne podľa jeho predstav a vlastne to je pre mňa pochvala. No to je skvělý. Nie? Lebo nechcem, aby to bolo podľa jeho predstav. Já jsem miloval... Víš, to sú chalani z Ukalendu, to je mladý všetečka. No jo, jasně. Sú tam skryté odkazy skoro na každej stránke. Ne, to je skvělý. Já jsem miloval časopis Monokl. Ne, poznám, jasně. No a úplně to je kolik? To je 15 let naspátek, jako začal. A to je něco, co je prostě úžasný. Jako podobný styl, já nevím, jako, to je přesně jste podle mě i trefili to, co lidem chybí. Áno, a ono ešte strašne dôležitú vec ma naučili chalani z X-Production, že sme sa nesústredili na žiadnu inú knihu, alebo že sme sa nesústredili na niečo, čo by bola inšpirácia. Vedel som, že tie fotky majú byť streetové, punkové, špinavé, tuto letí jedlo niekde, že to není niekde na tanieri odfotené. Výber farieb som nechal na nich a to sme sa dohodli, ja som chcel iba, aby to bolo farebné. Vo veľa veciach som aj ja ustúpil, ale tá kniha sa nepodobá na nič. To je úplne super, že nevieš zobrať druhú knihu, že je to urobené podľa tejto knihy. Mne to jednu vec připomíná. To si mi hovoril, ale ja tú knihu nepoznám. Ale, jo, to byla ještě jedna věc. Ale teďka, když se o tom bavíme, tak já jsem z Plzně a tam je jako plzeňská skateová scéna byla hodně jako rozvinutá. Kluci z Horse Feathers, že jo. Ta punková scéna, nebo ta skateová, jako to je takový životní styl, takový jako lifestyle. Ono to tam možno vidieť, ešte tam sú aj nejaké, jak tam hádžem pred asi pár mesiacmi, jak tam hádžem nejaké triky, čo by do mňa s mojou postavou nikto nepovedal, ale ja som v srdci som celoživotný skater a tak poriadne som prestal skateovať asi pred 10 rokmi, ale stále mám skate, stále ho mám hodený v aute a stane sa, že raz za čas si idem zaskateovať a fakt je to real, že to není nahrané tam, ako aj tie ostatné veci, čo sme sa bavili, ale možno vidíš, že z toho to vychádza, ja viem, na čo sa to podobá. No? Na skateové časopisy 90 rokov. Áno, na to sa to podobá. To je přesně ono. A já hodně, protože Honza Havránek, jako je starý skater, no starý, sorry Honzo, jako nejsi starý, ale má mladýho, Malej Havroš je jako super skater, velká naděje českého skateu. Jeho syn. A učí ho a tak? No, on ho jako vozí závody, tohle. A pekné, a tím, jak to jako, a tím, že vlastně kluci z Horse Feather skateujou a moje manželka a její kámoši skateoval. Já jsem neskejtoval, já jsem tam jako přes mojí gabču, tak jsem se do té kultury dostal. Tak najednou jako v tom něco poznávám. Tak to je super, no. A je to, cítíš, že ten váš vlastně biznis je trochu lifestyle? Je. Cítim to tak. Vidím to aj tento rok sa nám podarilo dostať medzi veľa ľudí náš merch. Ja neviem, či si to aj všimol, napríklad aj túto košelu mám čepici, svoju. Všechno. Hej. A dokonca ma na jednej strane potešilo, že veľa ľudí nosí náš merch a píšu nám, že ešte sme vás ani neochutnali, ale strašne sa nám to páči a snažíme sa to robiť tak, no, aby to bolo taký celý balíček. No a já mám tvoji čepici. Fakt? Já mám, jasně, protože jsem ji dostal od Lukáše Hejlíka. Hej, a ktorú? Je tu modrou. Takovou nějakou, nebo, ne, počkej, tmavě červená je, nebo něco takového. Mal nějakou, tmavě červená. Tak to je pekné, vidíš, jak to koluje. Jo, koluje to. Hele, děláte to strašně dobře, no. Tak to děkujeme. A je to autentický, je to prostě, je to prožitek. Co ty, jako když se podíváš na českou gastroscénu, ty žiješ svůj sen, ale je něco, co třeba vidíš někdy viditelně, když třeba jíš jinde, cestuješ, jako
Kde vidíš třeba největší možnosti k rozvoji? Nebo jako, že bys poradil těm ostatním? Nás poslouchá strašně lidí, kteří mají svý podniky, nějak to bouchají, prostě buď to tak dělají, možná i to chtějí cítit, ale možná se trošku bojejí do toho dát sám o sebe, nebo neví, jak na to. Jako... Ja by som to zobral z takej druhej stránky. Mám okolo seba veľa kuchárov šikovných, ktorí sa motajú v nejakých podnikoch, kde nechcú byť a je to kvôli peniazom a že tam dostanú dobre zaplatené a pritom viem, že keby si otvorili svoj podnik, tak by úplne vystrelilo to aj kľudne na nejakej dedine, alebo by to bolo hoci kde aj mimo nejakých centier. Ľudia sa strašne boja sa zobrať do ruky tú zodpovednosť, lebo sú trochu aj pohodlní. Každý má situáciu inú, niekto si to nemôže dovoliť, kvôli tomu, že má rodinu, musí uplatiť a musí platiť veci a nevie si to dovoliť. Ale sú ľudia, ktorých poznám, ktorí sú fakt pohodlní, zbabelí a zbytočne majú veľké nároky, alebo to nie je dobré slovo, zbytočne majú veľké nejaké tie svoje sny, pritom na to, aby začali. Podľa mňa niekedy stačí klesnúť s tým egom trošku, otvoriť si niečo menšie, jednoduchšie a aj hociaký dobrý fine diningový kuchár, keď má nejakú dobrú takú zájazdovú hospodu niekde na dedine, tak ti garantujem, že by sa tam schádzali tí ľudia. Lebo to je taký ten trend. Ľudia cestujú, ľudia bicyklujú veľa v Českej republike, chodia na túry a vlastne veľmi málo, alebo je ich už viacej teraz tých miest, ale je stále málo miest, kde sa naješ dobre. Že musíš ich stále vyberať. Jasný. A ono by, toto podľa mňa bolo také, že každý má nejakú tú svoju, nejaké okienko niekde, nejakú reštauráciu, kde budeš mať, ja neviem, iba sezónu, v lete veľa nejakých miest na sedenie vonku, ale nemusí byť veľká tá hospoda, že stačí, aby bola malá. Tak toto si myslím, že je ten trend, kde by to mohlo ísť a že by som im poradil, nech sa neboja. Ale to je strašne ťažko takto plošne povedať. Jo, ale určitě ti píšou, ne, lidi, jako poraď mi, hele Peter, co, jako, jak jste začínali, nebo... Áno, píšu, aj sa snažím poradiť, ale nemám to úplne rád. Lebo vidím na tých ľuďoch, že mi napíšu v prvej vete: mohol by si nám poradiť, chceme si otvoriť food truck, koľko voľného času budem mať po prvom roku? Nič, 5 rokov nebudeš mať 0. Tak vieš, keď je toto prvá otázka, tak si to neotváraj. Jo, jasne. No, to je... Jo. Já jako taky třeba se občas někdo zeptá a řekne, no a jako... jak je to teda, kolik teda tam času jako dávaš? Říkám, všechno. Ale ešte by som k tomu chcel povedať, že podľa mňa to, čo sa deje v gastre v Českej republike, a neviem aj prečo by ľudia niektorí nadávali, že toto je malé, toto strašne veľa dobrého, ten trend. Vidím to aj na menších mestách, jak sa vracajú tí študenti, ktorí, ja neviem, v Bruntále sme boli super, v tom Nix Bistre, čo tam majú takí Vietnamci, káva je tam super a v menších mestách už to začína byť také, ako by som si to predstavoval, že ťažko šlapnúť vedľa. Veľkú zásluhu na tom má Lukáš Hejlík a aj dokonca Zdeněk Pohorek, si myslím. Ne, určitě. Jako, já jsem Šumavák, všichni už to asi ví, a já jsem seděl před 2 týdnama s Jitkou Saváš, co má divoký bistro. Prostě holka dělala dřív v Alkronu, jako odjela na Šumavu, Šumavačka to je, bydlí v Kašperkách a začala střílet se svým přítelem, tenkrát Francouzem, krevety jako v kempu. Jo? Jako, ale Brutus, jako žabí stehínka a prostě jako francouzský tatarák a je to v Úbyslavi, normálně přes léto, od května do října. Tam si nesedneš. 3krát otočí za večer. Jako a vidíš, a toto je presne to, čo som hovoril pred chvíľou, len som si to podal z tej druhej strany, že nebáli sa, otvorili to na zlom mieste, išli si za tým, urobili to dobré a majú narváno. Přesně. A teďka prostě jako kuchyni tam měli, jako když se podíváš jako z profesionálního gastronomického pohledu, tak to byly vlastně jako začátky, jako byly tam nahňácaný všechno, ale ten spirit, ten nápad a ta kvalita toho jídla prostě ty jako magnetizuje. Jo? To je pro mě jako hrozně inspirující. Ona samozřejmě plánuje nějaký další kroky, rozvíjí se ty lidi, takže my se snažíme i třeba s Filipem Seilerem, jsme jedna kámoši, ale i vlastně máme společně Food and Beverage Foundation. Aha. A máme teďka takový 3letý plán, děláme Bocuse d'Or, což je taková jako vyšší kuchařina, prostě profi, ale budeme 12. dubna pořádat gastrotech. A chcem napnout jako tu scénu gastronomickou přesně jako i s tím, o čem si s těma lidma povídáme. To znamená, jako jak přistupovat, jak nalákat mladý lidi, jak je odbourat takový ten strach z toho podnikání. Protože revoluci neudělají 50letý dětkové, že? Je to pravda, no. A Brno dělá tu revoluci, takže to je hrozně fajn, jednak tě zvu,
ale jednak by bylo hrozně fajn, jak jako nakazit, a ono se to vlastně asi děje, viď? Jako, samozřejmě jsou jako pasti, kam spadneš, ale... Ešte aj veľa tých mladých nemá také dobré tie pracovné návyky a tak, že je to až divné, keď niektorí dojdu že na skúšku, samozrejme, že si ich nevyberieme, ale sa zlakneš toho, že ten svet kam... Vtedy si uvedomíš, že si starý. Keď už tam vidíš ten rozdiel v tom, že Ježiš... ja neviem, mám kamaráta, ktorý má v Brne kaviárne, neviem, 4 alebo koľko a má 60 brigádnikov, lebo mu nechcú robiť viac ako 4 hodiny týždenne, radšej nebudú mať peniaze. Trend je bývať v jednom byte 10, aby ušetrili, stačí, že má telefón a stačí mu, že má peniaze na to, aby vybehol na kávu. Tí ľudia nie sú stižiadostiví, nič nechcú dosiahnuť v živote, tí mladí, alebo tak všeobecne. Ja som z toho strašne prekvapený a možno aj smutný trochu. Nie, no, to... Vieš, že im stačí málo, s tým sa uspokoja, radšej nič preto neurobia, ale sa uspokoja s tým málom. Jestli se můžu zeptat, z jaký jako rodiny pocházíš, jako z jakého rodinného zázemí, protože ty máš drive jako blázen, nebojíš se, ukopeš to, rozjedeš to prostě musí mít nějaký základ v rodině, nebo kde se to k tomuhle jako nadčíš? Otec je taký obchodník veľký, po ňom som si myslím, že to zdedil. Ináč mám dobré rodinné zázemie, síce boli rozvedení rodičia, ale od malička mám s obidvomi strašne dobrý vzťah. Býval som striedavo aj tam a doteraz ja dokonca veľmi často volám cez FaceTime aj s mamou, aj s otcom, lebo som ďaleko. Mama žije vo Viedni, otec žije na Slovensku a ozývam sa im. Možno je to aj preto, že som starší a už mi to je tak ľúto, že aby som niečo nezameškal, tak sa im veľmi často ozývam a ináč oni sú moji najväčší fanúšikovia a sú za to radi, že tam pridávam toľko príspevkov, lebo aspoň vedia, čo sa deje cez ten deň. No ale to prostredie je to také biznisové, alebo takéto dravé je asi po otcovi. A on bol taký, ktorý sa nebal v tých 90. rokoch, že keď to padlo všetko, tak išiel a vedel vykšeftovať všetko, že vedel, že napríklad, ja neviem, že my sme z južného Slovenska, takže tam sú lacné a dobré melóny, papriky, rajčiny, tak to začal voziť do Čiech. Ináč ja som celé detstvo strávil v Olomouci a Přerove na tržnici. Aha. Takže on tam chodil nosiť zeleninu, chodil tam predávať zeleninu a tam som to zažil. A z tej zeleniny prešiel potom na kvety a začal dovážať z Holandska kvety a začal robiť veľký biznis tým a tiež bol ako from zero to hero. A tam som to možno videl a tam som sa to naučil a určite aj nejaké gény som po ňom zdedil. Takže si myslím, že tam to nejak je. No tak ten zel nejaké souzenej, ne? Hej. A teraz otec, jak je starší, tak hovorí, že po tom veľkom všetkom biznise, že by sa kľudne vrátil naspäť na trh predávať, lebo tam bol najšťastnejší. Chápu, rozumím. Jo. Já se vracím takhle na Šumavu. Takže... No a jak Zuzka vlastně? Zuzina je úplne opačný prípad, ale ešte to som chcel povedať, že my sme v tej rodine strašne veľa varili. Babička, otec, aj mama, aj druhá babička, tak ja to jedlo, tú lásku k jedlu mám z rodiny, z domu a ja v tej kuchárskej knihe sú niektoré recepty mojej babičky a ja som vlastne zistil, že pre mňa je úplne prirodzené nepoužiť zlú surovinu. Že my sme to doma nemali nikdy. Babička, ja si to pamätám, jak krájala tie domáce cestoviny, jak sa použila rajčina iba vtedy, kedy bola zrelá. To boli prirodzené normálne veci, ako sa to má diať, ako sa to má diať aj teraz, ako sa to má diať aj teraz v reštauráciách. A to som pochytil od nich. A Zuzina je trošku z iného prostredia, čo sa týka toho gastra, alebo toho jedla, pardon. A ona bola taká, že oni na to až tak nedbali, mali samozrejme dobré jedlá, ale nebola až tak, že by riešila nejak to jedlo, že by za tým cestovala, alebo že by to pre ňu bolo dôležité. A postupom času sa to nejak stalo a vlastne začala piecť tak, že ona vôbec... Niekomu dodávala, ne? Ako začala, nebo... No, ono to bolo tak, že sme boli sme na pive a bol tam náš kamarát v Brne, ktorý bol z toho mesta, odkiaľ sme my. Pochádzam vlastne zo Šale aj z Galanty, lebo otec z Galanty, mama zo Šale. To sú mesta malé na Slovensku, ktoré sú 12 kilometrov od seba. A odtiaľ jeden chlapec bol v Brne. Boli sme s ním na pive a on tam otváral nejakú kaviareň. My sme boli, ona v tej dobe študovala na vysokej škole, ja som bol zamestnaný v Grand Moravii, kde som predával syry. A jak sme tam popíjali, tak Zuzina hovorí, že babka jej poslala nejaké domáce švestky alebo niečo zo záhrady a niečo tam ešte mala nejaké ovocie a ten kamarát náš jej povedal, že keď z toho upečieš koláč, tak ja ho zajtra budem predávať v kaviarni. A ona, že dobre, splatí. Vtedy upiekla prvý koláč, nejak to spravila to dobre a takto vznikla dezertína.
začala mu dodávať potom viac a viac koláčov a ja hovorím, že poď spravíme Instagram, ešte Facebook, ešte Instagram nebol v tej dobe. Ona bola ináč, Zuzina bola 3 alebo 4 roky pred Búčkom, začiatkom Búčku už fungovala, čo málo ľudí vie. A začala piesť, začalo sa to ľuďom páčiť a samozrejme, že to bolo na čierno, popri škole, doma v trúbe sme to pekne, dúfam, že to už môžem teraz povedať. Ja, to už nemôžeš. Zase úplný punk a ona si takto privyrábala ako brigádu, takže chodila na vysokú školu a toto bol jej zárobok, takže došla zo školy, do večera piekla a potom to rozvážala po tých kaviárnach, to boli 2-3 kaviárne, pár stoviek si zarobila z toho a teraz je z toho táto dezertína, čo je. Tak takhle se začíná, jako ty začátky jsou vlastně vždycky stejný, podobný. Áno, ja si myslím, že len rozdiel je v tom, kto to vydrží alebo nevydrží. Jo. Preklenúť dovtedy, kým sa ti to začne dariť robiť, kým sa ti začne dariť v biznise a to je niekedy veľmi dlhá doba. Co byla ta největší krize, kterou jste zažili, nebo ty zažil, nebo když si opravdu jako věděl, že tohle je dno, ze kterého se musíš odrazit? Zažili ste ju vôbec? Určite áno. A bolo to cez koronu. Aha. Bolo to cez koronu, aj keď my sme boli tak všelijako medzi tým, že my sme mohli mať otvorené, ale boli zatvorené úřady a všechno. Nie úrady, tieto okresy boli zatvorené, takže tí ľudia nechodili. Aha. Takže my sme mohli mať otvorené, mali sme otvorené, ľudia nám nechodili a nedostávali sme žiadny príspevok na zamestnancov, lebo sme mohli mať otvorené. Takže my sme 2 roky išli a vždy sme sa snažili prispôsobiť tomu, že čo sa dalo, začali sme robiť nejaký rozvoz, začali sme robiť nejaké sendviče, začali sme sa toho chytať, že čo môžeme, čo nemôžeme robiť a vtedy sme urobili úplne najviac za úplne najmenej peňazí a veľmi veľa našich úspor odišlo z toho, aby sme udržali biznis, zamestnancov a všetko. A to bolo také ťažké. Takže my sme po tých 2 rokoch začínali ako keby od nuly, čo sa týka peňazí. Ale do toho prišla príležitosť otvoriť dezertínu, takže keď sme mali toho najmenej, tak všetky peniaze, ktoré sa zarobili z Búčku, tak išli do vybavenia, do dezertíny postupne. Každý mesiac sme kupovali niečo, hovorím, ty vole, už nemáme prachy, že musíme teraz toto kúpiť. Lebo sme si požičali vtedy na začiatku prachy a potom už nie. Jo. A požičala vám banka? Nie, požičali sme si od rodiny. Od rodiny. Hej, požičali sme si, tie prachy sme vrátili a možno aj preto sme tak pomaly rástli, že vždy sme si dovolili iba to kúpiť, aby sme komfortne vedeli niečo kúpiť a komfortne vedeli zabezpečiť tých zamestnancov, že sme boli takí opatrní v tomto. No a nemôžem nezmínit a nepobavit se o vašich storíčkách a komunikaci. Ta už se stala jako trochu ikonická, ne? Jako, že... Ja práve neviem, že mňa to vždy prekvapí, keď nás na to niekto upozorní a je tam trošku vtipu, je tam trošku srandy a je to také, ako sme my a je to autentické. O tomto sme sa bavili, o tomto jedinom pred tým, ako sme začali a ja ti na to neviem ti povedať ten recept, že čo tam robíme zle, čo tam robíme dobre, ale keď to niekoho baví, tak ja som za to rád, lebo dosť veľa času s tým strávime. Tie sociálne siete si robíme sami a fakt to nafotiť to, natočiť to, postnúť to tam, komunikovať s ľuďmi, to je tak 2-3 hodiny denne niekedy. Já vím, hele, já jsem to dělal 2-3 roky, když jsme začali, jak jsem to dělal já všechno, jako, jo, všichni se vždycky ptají, kdo vám to dělal? Říkal, kurňa, to děláme sami, ty. Ale včera se mi líbil ten post, jako jak tam, jak se dostat do práce na sněhu, nebo... Jo, jak tam solila tá bavia, že čo, že klouže to, že nemaj chuť. Boží. No, Petře, zase prostě já mám tyhle ty podcasty, fakt je mám rád, protože tyhle povídání jsou náboj, elektrika, jako jak tokoliv to pojmenujeme, do čehokoliv, protože ta gastronomie prostě krásná je, hezká, těžká, náročná, ale když to má člověk v srdci, jako to máš ty a Zuzka, já Zuzku neznám osobně, nevídáme se, tak je to prostě skvělý, když tyhle ty lidi jako ovlivňují tu českou gastronomii. Přeju vám úplně ze všeho srdce prostě to nejlepší, ať se vám daří, ať jste spokojení. A ty jsi zmínil jednu důležitou věc, že vlastně chceš, aby tví zaměstnanci byli šťastní, aby ty, a pak jsi šťastný i ty. Takže víc šťastných lidí, jako seš ty, no. Ďakujem pekne, bolo mi cťou. My děkujeme Dotykačce, že nám pomáhá nahrávat tyhle ty podcasty, protože si myslím, že prostě je to fajn. A přeju hodně štěstí, já furt koukám na tu knížku, já se nemůžu jako, já si ji furt tak jako, jak to říkáte slovensky, hladkám. Hej. To je dobré. Tak ti pošlu fotku, až teda já překvapím rodinu a jako mý kluci jsou velmi velký strávníci, jako asi bych řekl většiny věcí, které tam jsou, tak ti pošlu fotku, jak
jak jsem to zkusil. Super, tak to budem mať radosť. Měj se. Díky moc. Ať se daří. Kam jdeš vlastně dneska tady po Praze? Nebo nejedeš, ne domů? Nie, dokonca som došiel vlakom, lebo z mrazu mi prasklo včera sklo na aute zadné, tak som to musel brať do servisu včera, takže sme došli vlakom a ideme ku Kalendum sa najesť. Jasne, tak pozdravuj. Pozdravím tam borcov a ešte by som chceli spozrieť... Kto tam je, Slava nebo Honza? Dneska, nebo oba? Ja som si s mladým Honzom písal. Jo. Takže neviem, kto tam bude, ale... My kámošíme se Slavou. Hej? Jo, Slava tu taky byl. A oni nám teraz robili narodeniny. Oni boli pred 2 týždňami u nás na narodeniny a práve Slava upiekol čerstvé chleby a robili tam to pura Kiev. Strašná party bola na Zelňáku. To sú super. Je to možno moja najobľúbenejšia reštaurácia. Je to jednoduché, dobré, ale vymakané. Takže i pivo padne? Vlastne môže, ty brďo, to mi nenapadlo. Jasné, dám si. Ty brďo, to sa teším. Ježíš, no taky pozdravuj, kluky. Pozdravím. A užijte si to. Díky moc. Tak čau. Čau. Povídání z profíky od české gastronomie.